Takže čaute, vítajte pri takom niečom, je to taký vlog a no ja to zase vnútri, no tie vlogy, kamera je posratá, takže nemôžem natáčať s kamerou. No, bude to tak buď, že som sa teraz zastavil v obchode a kúpil si tú kartu a dal do tej kamery. No, takže nie tak. A týždne, takže by som tam proste dal, natočil ten random vlog, dal na YouTube, ešte neviem, jak sa na YouTube, ale to je jedno. No takže tak, no a tak. To som dneska to, že proste teraz je taká menšia šumočka, keby taká. No, takže tak, dobre, co se mi dneska stalo? Dostala jsem jednotku. Jednotku do čítania. Yeah! Whoopie. Myšku mám takúto, mikrofón takýto. Počítač a šušíček. Tu mať tuto. Tak kameru teraz trošku vidieť. Dobre, už tak. A ja budeme poznova v pozade. Čau. Čus. Ešte raz. Čus.